Predstavte si krajinu, ktorú ešte donedávna väčšina Európy vnímala ako symbol pokoja, stability a bezpečnosti. Krajinu, kde ľudia nemuseli rozmýšľať nad vojnou, nad sirénami, ani nad tým, čo budú musieť utekať do úkrytu. Krajinu, ktorá bola počas studenej vojny známa tým, že dokázala balansovať medzi Západom a Ruskom. Krajinu, kde sa podpisovali mierové dohody. Krajinu, ktorá bola dlhé roky považovaná za jednu z najbezpečnejších na svete. A teraz si predstavte, že o 4 ráno dostanú 2 milióny ľudí upozornenie do mobilu. Okamžite vyhľadajte úkryt. Nie kvôli teroristickému útoku, nie kvôli prírodnej katastrofe, ale kvôli dronom lietajúcim nad ich územím. A teraz prichádza detail, ktorý podľa mňa mení celý príbeh. Fínske úrady podľa dostupných informácií tvrdia, že tieto drony boli ukrajinské. Áno, ukrajinské drony nad územím členského štátu NATO. A podľa mňa je toto jedna z najvážnejších tém, o ktorých sa dnes v Európe hovorí extrémne málo. Pretože tu už nejde len o Ukrajinu, nejde len o Rusko, ale o otázku, kam sa celá Európa vlastne posúva. Moje meno je Peter Ťurek a vy sledujete Globálny kompas. Priatelia, ak vám toto video prinesie hodnotu, budem veľmi rád za like, komentár a zdieľanie. Náš starý kanál momentálne nemá prístup a musíme v podstate začínať úplne odznova. Preto nám každá podpora dnes naozaj extrémne pomáha dostať tieto informácie medzi čo najviac ľudí. A ak chcete podporiť nový kanál, tak odber a komentár dnes znamenajú viac než kedykoľvek predtým. A napíšte mi dole do komentára. Myslíte si, že Európa podceňuje riziko priameho konfliktu? Podľa mňa sa dnes v severnej Európe deje niečo, čo by ešte pred pár rokmi väčšina ľudí označila za nemožné. Rusko začína čoraz otvorenejšie hovoriť o riziku konfliktu v Pobaltí. Napätie rastie a obyčajní ľudia začínajú cítiť, že situácia sa mení veľmi rýchlo. A možno najzaujímavejšie na tom je, že ešte pred pár rokmi sa v Európe hovorilo hlavne o tom, ako NATO prinesie krajinám väčšiu bezpečnosť. Lenže dnes podľa mňa vidíme úplne opačný efekt. Niektoré krajiny sa paradoxne začínajú cítiť menej bezpečne než predtým. A práve situácia s dronmi nad Fínskom to ukazuje najlepšie. Podľa dostupných informácií išlo už o 5. podobný incident za posledné obdobie. No tentoraz mala byť situácia výrazne vážnejšia než predtým. Obyvatelia Helsing a širšieho regiónu s populáciou približne 2 milióny ľudí mali byť vyzvaní, aby medzi 4. a 7. ráno zostali v úkrytoch. 2 milióny ľudí v krajine NATO kvôli dronom. A úprimne, keď si človek uvedomí, že ešte pred pár rokmi bolo Fínsko symbolom neutrality a pokoja, tak toto znie skoro absurdne. Podľa informácií mali fínske úrady dostať upozornenie niekoľko hodín vopred. A teraz prichádza ďalšia veľmi kontroverzná časť. Podľa fínskej strany mali byť tieto drony ukrajinské. Zároveň však fínska vláda tvrdí, že problém spôsobuje Rusko, pretože údajne dochádza k strate kontroly nad dronmi v blízkosti ruského územia. Lenže podľa mňa tu vzniká veľmi zvláštna otázka. Ak by Rusko tieto drony kontrolovalo, prečo by ich nechávalo pokračovať späť smerom na svoje vlastné územie? Niektoré drony mali podľa informácií preletieť hlboko cez južné Fínsko smerom k Petrohradu. Iné sa mali zrútiť vo fínskych lesoch. A ďalšie vraj leteli viac než 1,5 hodiny nad územím Fínska bez toho, aby boli zostrelené. A práve toto začína vo Fínsku vytvárať obrovské napätie. Podľa mňa je veľmi zaujímavé, že ľudia sa tam dnes údajne nerozprávajú o dovolenkách alebo bežných problémoch, ale o tom, či môže prísť priama konfrontácia s Ruskom. A toto je podľa mňa veľmi silný moment. Pretože keď sa spoločnosť začne mentálne pripravovať na vojnu, znamená to, že sa atmosféra v krajine dramaticky mení. A podľa mňa veľa ľudí v západnej Európe stále nechápe, aké obrovské napätie dnes existuje v krajinách, ktoré ležia priamo pri ruskej hranici. Ľudia sa začínajú pýtať, prečo vláda tieto drony nezostreľuje skôr? Prečo im umožňuje letieť tak hlboko nad územím štátu? A čo sa stane, ak jeden z nich zasiahne civilný cieľ? Podľa dostupných informácií majú mať niektoré z týchto dronov viac než 4 metre a niesť výbušniny schopné spôsobiť veľké škody. A teraz si predstavte najhorší scenár. Čo ak jeden z týchto dronov zasiahne obytný blok? Čo ak zomrú civilisti? Čo ak sa Rusko rozhodne, že Fínsko vedome umožňuje útoky cez svoje územie? Pretože práve tu podľa mňa začína byť situácia extrémne nebezpečná. Každý ďalší incident totiž môže znamenať ďalší krok smerom k eskalácii. A
A teraz prichádza možno najdôležitejšia otázka celého videa. Snaží sa podľa vás Ukrajina zatiahnuť ďalšie krajiny NATO hlbšie do konfliktu? Pretože úprimne, keď drony lietajú cez územie členského štátu NATO smerom na Rusko, tak je logické, že Moskva to nebude ignorovať. A podľa mňa je veľmi dôležité uvedomiť si jednu vec. Rusko dnes nevníma len samotnú Ukrajinu. Rusko sleduje aj to, kto Ukrajine pomáha, kto jej poskytuje výcvik, kto jej poskytuje zbrane a cez koho územie prebiehajú operácie. A práve preto môže byť situácia okolo Fínska tak citlivá. Veľmi zaujímavé je aj to, že vo Fínsku sa podľa všetkého začína meniť zákon o jadrových zbraniach. Nová legislatíva by technicky mohla umožniť rozmiestnenie jadrových zbraní tretej krajiny na fínskom území. A tu si treba uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec. Fínsko má s Ruskom viac než 1300 km dlhú hranicu a Petrohrad sa nachádza relatívne blízko. Podľa mňa si veľa ľudí v Európe neuvedomuje, ako citlivo môže Moskva podobné kroky vnímať. Pretože z pohľadu Ruska môže ísť o ďalšie približovanie vojenskej infraštruktúry NATO k jeho hraniciam. A teraz sa dostávame k ďalšej veľmi dôležitej téme – ekonomika. Fínsko dlhé roky profitovalo z lacnej ruskej energie, plynu a obchodných vzťahov. Dnes však mnohé firmy podľa všetkého čelia výrazne vyšším nákladom. Stavebné materiály sú drahšie, rastú ceny pohonných hmôt, rastie doprava, rastú ceny bývania aj potravín. A podľa mňa tu začína byť viditeľné niečo veľmi dôležité. Geopolitické rozhodnutia dnes začínajú mať reálny dopad na obyčajných ľudí. Nie len na politikov, nie len na armády, ale na normálne rodiny, ktoré platia vyššie účty, vyššie hypotéky, vyššie ceny potravín. A úprimne, myslím si, že veľa Európanov si ešte stále neuvedomuje, ako veľmi môže dlhodobé napätie zmeniť ekonomiku celej Európy. A teraz prichádza možno najbizarnejšia časť celej situácie. Fínske úrady podľa všetkého namiesto tvrdého postoja voči preletom dronov začali pripravovať obyvateľov na ďalšie podobné incidenty. Ministerstvo vnútra vraj vydalo odporúčania, čo majú ľudia robiť, ak sa situácia zopakuje. A jedna z rád mala znieť: ak nenájdete úkryt a uvidíte v zemi jamu alebo priehlbinu, skočte do nej. Predstavte si to. Rok 2026. Členský štát NATO. A vláda pripravuje civilistov na možné ďalšie prelety dronov nad vlastným územím. A podľa mňa toto ukazuje jednu veľmi dôležitú vec. Európa sa mení. Atmosféra sa mení. Bezpečnostná situácia sa mení. A scenáre, ktoré ešte pred pár rokmi zneli ako čistá fikcia, dnes začínajú byť témou každodenných rozhovorov. Samozrejme, treba povedať, že mnohé z týchto informácií sú veľmi kontroverzné a situácia okolo Ukrajiny a Ruska je extrémne citlivá. Ale podľa mňa práve preto treba o týchto témach hovoriť. Treba ich analyzovať. A hlavne sledovať, kam sa Európa posúva. Pretože jedna vec je dnes podľa mňa úplne jasná. Napätie v severnej Európe rastie. A otázka už možno neznie, či sa situácia bude ďalej zhoršovať, ale kam až môže zájsť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite prosím na like, komentár a zdieľanie. Veľmi tým pomôžete novému kanálu Globálny kompas, keďže starý kanál je momentálne mimo prístupu a budujeme všetko prakticky od nuly. A teraz mi napíšte do komentára. Myslíte si, že Európa situáciu okolo Ruska a Ukrajiny zvláda správne, alebo sa podľa vás postupne približujeme k ešte väčšej eskalácii?